čože sa vám stalo, mladý pán? Všetko. Ráno ma vyhodili z práce. Potom mi volali z banky, že nejaký podvodník mi vybielil všetky účty. A keď som došiel domov, tak som načával svoju ženu s poštárou. Ja už nemám prečo žiť. Ak by ste chceli, mladý pán, tak ja vám pomôžem. Mne už pomôže iba zázrak. A práve o tom hovorím. Ja nie som obyčajná stará okechula, ale naozajstná posorka. Ak strávite so mnou noc vášnivej lásky, pričarujem vám všetko naspäť. To by ste pre mňa urobili? Čary a kúzla, v tom sa vyznám. Vyzerá príšerne, ako korytnačka krížená s klokanom. Ale čo už, tak tá stará bosorka dá môj život do poriadku. Budem vášnivý ako nikdy predtým. Tak čo? Pripravený? Ale musíme zhasnúť. Bola to úžasná noc. Musím povedať, že si sa naozaj snažil. Takže bude môj život taký ako predtým. Darling, veď to už je dávno zariadené. Vážne? Ďakujem vám z celého srdca. Aj ja, synak, aj ja. Taký veľký a stále verí na bosorky.